Tá práca snov sa nachádza v tomto malom chlieviku, v tom prieniku. To znamená, že mám veľký predpoklad, aby som bola šťastná v práci v tej chvíli, kedy robím to, čo mi prirodzene má predpoklad ísť, čo sa nemusím premáhať, znásilňovať, vydrieť, až tak, lebo mi to prirodzene ide. Zároveň ma to veľmi baví, má to zmysel pre mňa, dáva mi to radosť, energiu, neunavuje ma to. Môžem pritom zažiť a ešte navyše je to hodnotné pre niekoho iného. Iní ľudia to vnímajú ako zmysluplné do takej miery, že sú ochotní za to zaplatiť. Ako náhle ja mám tieto dve veci splnené, ktoré sú zmysluplné, tak tí ľudia tie peniaze zaplatia aj radšej, ako keby je tam, lebo sa tam deje iná výmena. Nie je to také, že to pre teba urobím, ale nič viac. Ale je to také, že tuto je také, že čo by som robila, keby mi to aj za to neplatili. A v tej chvíli dávam do toho ako keby inú energiu.